Vyberieme si napríklad vypražaný syr, navolíme množstvo a klikneme objednať. Ak chceme pokračovať v objednávke, navolíme iné položky, príklad ku syru sa hodia hranolky, plus niečo na pitie. Opäť navolíme množstvo. Ak sme s objednávkou ukončili, klikneme na potvrdiť. Objednávka sa objaví na PCčku v bare. Kedykoľvek si môžem pozrieť stav svojho účtu. A samozrejme doobjednávať. Napríklad dáme si ešte kavičku s mliečkom. A samozrejme potvrdiť. Keď chceme platiť, jednoducho klikneme na platiť a čakáme na čašníka. Na PCčku v bare to vyzerá následovne. Automaticky sa vygeneruje bloček, ktorý je samozrejme nutné vytlačiť na fiskálnej tlačiarni ľubovoľného typu. Ak takú tlačiareň už máte, nie je nutné ju preregistrovávať na daňovom úrade. A ak nie ste ochotní investovať do fiskálnej tlačiarne, tak zostáva ešte posledná možnosť: natipovať položky do vašej pokladnici.